Cena energií sa v budúcom roku opäť zvýši. Ľudia, ktorí bývajú v rodinnom dome a majú možnosť kúriť aj tuhým palivom, sa k tomuto spôsobu vyhrievania miestností prikláňajú čoraz častejšie. Oheň v krbe už nie je len doplnok k večernej romantike. Viete však, ako efektívne kúriť a pritom šetriť životné prostredie? Aké najčastejšie chyby robíme pri zakladaní ohňa? Najzásadnejší problém je to mokré drevo a hneď v súvislosti s tým je aj prílišné obmedzovanie prívodu vzduchu na horenie. Ak neviem nejakým spôsobom, že či je vysušené alebo nie, tak si cinknem tie dva o seba. Ak tak zvoní, tak už je to dostatočne vysušené a môžem ho použiť na kúrenie. Mať pripravené nejaké triesky, ktoré rýchlejšie, čiže nejaké tenšie polienka, aby to lepšie rozhorelo, a nejaký podpalač. Najlepšie niečo, čo není na chemickej báze, niečo, čo je prírodného charakteru. Poukladám na spodok tie väčšie polená, na to tie tenšie, a medzi tie triesky vlastne vložím ten podpalač, zapálim ho a nechám ten spotrebič troška potvorený na prípadne vyrovnanie teplôt a tlakov, aby sa nám neorosilo, ak je to teda presklené, tak aby tá presklená časť sa neorosila, aby sa na ňu neprilípali tie nejaké nečistoty. Týmto spôsobom zakladania ohňa drevo prehorieva od hora dolu. Čím horí dlhšie, vzniká menej dymu a znečisťujúcich látok. Výsledkom je napríklad aj čisté sklo na dvierkach krbu alebo kachlí. Ako náhle už máme rozhorené, vidím, že začína plameň horieť. Viem dvierka uzavrieť, aby to bolo bezpečné, ale ešte neregulujem prívody vzduchu. Tie regulujem až po, poviem príklad, po štvrť, po pol hodine, keď už to drevo je v tej ďalšej fáze horenia, teda že horí už naplno. Čiže vtedy viem troška vyregulovať, zase nie je to tým spôsobom, že mal som na 100% otvorené, na 100% ich následne zavriem a pritváram na 90-80% a pomaly regulujem tak, ako vidím, ako sa mi správa ten oheň, aby bol živý, aby som ho nedusil. Prikladať drevo je potrebné vtedy, keď vznikne pahreba, a najlepšie naraz minimálne dvomi kusmi dreva. Na tvrdosti dreva nezáleží, mäkkého ale spotrebujeme viac ako tvrdého. Dôležité je aj pravidelné čistenie komína. Zákon definuje jasne, tam je vlastne tá vyhláška k tomu, kedy by raz za 4 mesiace mal prísť ten kominár skontrolovať. Je tam aj možnosť nejakého svojho čistenia, ale aspoň raz ročne, či už kvôli poisťovniam alebo iným okolnostiam, je potrebné zavolať si toho kominára, ktorý to vyčistí. Ak sa vám aj napriek dodržaniu správnych pravidiel kúrenia stane, že sklo na krbových dvierkach zčernie od sadzí a dymu, vieme o jednoduchom, efektívnom, lacnom a navyše ekologickom spôsobe čistenia. Použijeme vyhoraný popol vlastne z ohniska, zoberieme ho na takú nejakú handričku navlhčenú, poutierame, poriadne vydrhneme mechanicky to sklo a potom to čistou navlhčenou handričkou znova do sucha poutierame.